dobrý večer. Srdečne vás všetkých pozdravujem. Dnes sme sa tu stretli, aby sme vás potešili, pobavili, vyvolali úsmev na vašej tvári, občas možno aj smútok, ale nebojte sa, všetko dobre dopadne, teda dúfam. Začína sa pošta pre teba. Počuli ste niekedy názov Kolačkov? Je to obec, ktorá sa nachádza pod Tatrami v okrese Stará Ľubovňa. No a veľmi túto obec miluje pán Juraj, ktorý práve prichádza. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte u nás. Nech sa páči, sadkajte si. Dovolíte? Aha, to je pre mňa. Pre vás. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Nech sa páči, sadnite si u nás, tak nám povedzte o tom Kolačkove trošku viac. A ako vlastne vy s touto obcou súvisíte? Tých ľudí, čo som si pozval, tak nás spája dohromady, že sme sa narodili v jednej obci Kolačkov. To je okres Stará Ľubovňa. Asi pred 10 rokmi sa stretli viacerí rodáci. Boli to chlapci zo Svitu, z Popradu, takto náhodou sa stretli. A že bolo by dobre urobiť také stretnúť sa aj s inými Také stretnutie rodákmi. po rokoch. Áno. Tak to začalo prvé, druhé to už malo také väčšinadých, tretie, ja hovorím, ja som bol pri druhom, bol to také dosť maličké. A minulý roku, keď som sa tam dostavil, tak som bol nadmieru, alebo tak iná, ale všetci zúčastnení, lebo boli tam aj zo Spojených štátov, z Prahy, z Karvinej, Ostravy, Nitry, tak to dá sa povedať, že z celého Slovenska. A každý bol tým nadšený, čo tam všetko je, lebo má to svoju... Začína to stretnutím v tom Podolinci, kde príde starosta, máme svojho veliteľa, alebo tak by som povedal, prezidenta, ktorý sa organizuje. Áno, človek, ktorý to má na starosti. Ktorý to má na starosti. Teraz už je tam v reštaurácii to prijatie s hudbou. A tam už sa vlastne všetci stretnete. Neviem si predstaviť, koľko vás môže byť. Poďte, táto fotografia hovorí, to je v tom Podolinci. A to je ten minulý rok. Áno. A odtiaľ z toho Podolinca potom pešo idete? Áno. Tých 15 kilometrov? No, to je to taká A to vy trasa, vládzete? Ja? No? Ja som mladý chlapec. Pardon, že sa pýtam. No, aha. To len keby si niekto chcel urobiť taký výlet, je to pod Tatrami však a musí tam byť nádherne. Tak z Podolinca pekne ideme do Lomničky, to je, čo ja viem, 5 kilometrov a z Lomničky do Kolačkova ďalších 10. Si myslím, zhruba. A musí tam byť fakt úžasne. Čiže toto idete, tých, ja neviem, 50 ľudí s batohmi? S batohmi, každý má niečo so sebou a zoznamujeme sa. Predsa už tam idú deti a iní, aj priatelia, ktorí sa tam nenarodili, ale už tam niekoľkokrát boli a veľmi dobre sa tam cítia, pretože potom je tam zase na ten druhý deň, v nedelu, o 12:30 alebo asi o 1:00 je na voľnom priestranstve na ihrisku Svätá omša. Potom tam vystupujú aj súbory rôzne. A čo sa mne teda páči, že všetky generácie, toto je krásne, lebo vidíte, že tie dievčatá, ale aj staršie dámy sú v krojoch. To sa tam dodržiavajú aj takéto tradície. Tam ešte v nedelu, dá sa povedať, 80% žien chodí v krojoch do kostola. Čiže tam sa to udržiava stále. A tuto aj máte Deň úcty k domovu. To je vlastne tá nedeľa, to stretnutie, kde sa spolu pomodlíte, spomeniete si možno aj na tých vašich blízkych, ktorí tam už nie sú s vami a takto spoločne krásne strávite deň. Veľmi pekné stretnutie, myslím si. No a poďte nám prezradiť, koho si pozývate a prečo. No, pozval som si dvoch z tých ľudí, ktorí vymysleli tú akciu. Áno. To je pán Martin a pán Janko. Áno.
Potom som si dal pozvať, pretože zrežirovať a dať to dohromady, takúto akciu, to je náročné, áno. Ja by som si to netrúfal, tak si myslím, tak je starosta obce. Dobre, čiže to sú traja a ešte? Štvrtá by bola z tých, je tam ten spevokol Javorina. Áno. A on tam prichádzajú aj iné súbory z okolitých dedín. Viete, to je takéto údolie, Levodské vrchy, Pieniny. Viete, to je v tom záreze. Áno. Je tá stará Ľubovná, Koláčková, to všetko dediny. Čiže to je pani, ktorá vlastne vedie ten spevacký súbor? Áno. A má dosť takú aktivitu v celej obci. Tam sa nahráva divadlo a čo ja viem. Čiže stará sa o to, aby fungovala tá obec, aj ten kultúrny život v obci. Dobre, tak sa poďme pozrieť teraz na týchto vašich priateľov, vďaka ktorým sa v Koláčkove môžu diať každý rok takéto krásne stretnutia. Milá Katka, tak toto je začiatok obce, kde to celé začalo. Obec s najpoetickejším názvom na Slovensku Koláčkov. Tu idem hľadať pána starostu, ktorý je pán Ján, a pani Máriu alebo Marienku. Potom sa ešte vydám do Svitu a do Poprádu. Tam budem tiež hľadať pána Jána a pána Martina. A dám im našu obálku, tak mi drž palce. Pán Ján by mal bývať v tomto peknom dome. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vy ste pán Ján? Áno. No, vidíte. Ja som Ludvík a mám pre vás túto obálku od Katky Brichtovej. No a povedzte mi, že kto vás pozýva do pošty pre teba? To ja neviem, nemám poňatia, že kto to môže byť. Netušíte vôbec? Nie. Ja sledujem tú reláciu, takže viem, o čo sa jedná. Čiže bude to chcieť po mne slúb, že čo príde mne. No, to budeme chcieť vedieť, či prídete. To neviem vám slúbiť, lebo som to strémista. Viete, takže to bude najväčší problém. A tak ste trémista, tvrdíte, že ste trémista, ale tak máte skúsenosti s prácou s ľuďmi, nemáte? Tak mám nejaké skúsenosti, ale to neznamená, že... Ale nemám skúsenosti s médiami, tak by som tam upresnil. Viete čo, dajme tomu, že v tom štúdiu nebudete sám pán Ján. To viem. Tak čo poviete, urobíte všetko preto, aby ste prišli? Porozmýšľam. Porozmýšľate? Dokedy mám čas si to rozmyslieť. Tak máte na to celý týždeň. My dúfame, že prídete. Katka, teraz som vo Svite. V tomto dome by mal bývať pán Martin. Vyskúšame, či je doma. Aha, vidíme, koho tu vidíme. Koho tu vidíme a koho tu my vidíme. Možné je všeličo. Nech sa páči, poďte ďalej. Viete čo, poďte vy k nám takto bližšie. Dobrý deň, vy budete pán Martin. Áno. No a ja som Ludvík a toto je vaša obálka. No. Kto to môže byť? No to sa chcem opýtať. Tak jedine v Bratislave mám známych aj z rodiny, že by bola tam jedna páni. No viete, v Bratislave sa tá pošta pre teba iba nakrúca v štúdiu, ale to môže byť ktokoľvek z celého sveta dokonca. Môže byť, ale tak keď je to v Bratislave, neviem. No. Skutočne. V Bratislave je iba štúdio, ale to môže byť hoci kto iný. Viem, no ale keď ma pozýva do Bratislavy, tak si myslím, že to musí byť niekto len zo Slovenska. No, to bude niekto zo Slovenska, to sme možno uhadli, ale teda netušíte kto. Vôbec neviem. Ani nápad toto. Každopádne, vaša je táto obálka. No tak hovorí sa, že sklamať netreba, ale viete, čo som trošičku chorý. Neviem, kedy to bude, alebo čo. Na budúci víkend. Neviem, skutočne neviem sa takto, že... No skúste sa dovtedy zotaviť, po Tatrami je krásne. A krásne, vidíte, máme veľké hory. No, máte veľké hory, ale... my máme veľké budovy a do jednej z nich vás pozývame a dúfame, že sa tam teda, Katka, stretneme. Dobrý deň. Za vami idem, ak ste pani Marienka. Áno, ja som pre Boha. Áno. Aj pre Boha, aj pre vás, teda hlavne pre vás. To nemyslíte vážne? Seriózne. A vy už aj kamerujete? Už aj kamerujeme. No, niekto si vás pozýva do pošty pre teba. To je pekné od neho. Aj pána starostu mimochodom, ktorého sme hľadali, sme vás doma,
Hľadali sme pána starostu a všetci nám povedali, že budete v kostole. Tak chvála Bohu, ešte omša nezačala. Ste to stihli. Ale môžete ísť do kostola s nami, keď Ja aj nemôžeme. My pracujeme v nedeľu. Čiže kto si vás volá do tej pošty, povedzte mi. No to nemám tušenie. Nemáte potušenia. Sa mi klepu. Porozmýšľam. Budeme sa na vás tešiť, pani Marienka. Áno. Ďakujem. Katka počula si to a videla si to. Toto je pani Marienka. My sa na ňu tešíme v Bratislave. Takto o týždeň. Ďakujem. Dobrý deň ešte raz. Z Mosta do Prosta vy ste starosta. Dušketa. A ešte ste aj Ján. Ján. Nech sa vám páči. Obálka z pošty pre teba. Ja som videl, že to... Vy ste asi najvyšší človek, ktorého sme mali v pošte pre teba teraz, keď sa medzi vás... Aha, vy ste, dobre. No, dobrý deň. Takže kto si vás pozýva do tej pošty? Ja viem to. Netušíte? Netuším. Nakrúcame na budúci víkend v Bratislave. Na budúci víkend. Čo poviete? Prídete? Prečo by som neprišiel? Ja. No, to je dobrý prístup, to sa nám páči. Katka, je to dohodnuté. Ďakujem. Aj my Ideme, ďakujem. určite prídem. Ja osobne prídem. Radosť. Ďakujem. Tak, toto sú tí vaši priatelia, ktorých si pozývate. No teraz nechcem povedať, že trošku skeptická. Pán starosta povedal, že príde, takže ten by mal byť istý. Ale jeden má trému, ďalší je trošku chorý, takže nevyzerá to veľmi dobre. Nie všetci, nemusia Nie byť všetci. ale Všetci asi neprídu, no ale nevadí. Stačia dvaja, nie? Keby boli. Stačia dvaja. Áno, cez nich chcem poslať ten pozdrav celej obci Kolačkov a zúčastnených ľudí, ktorí sa na tom zúčastňujú. Jasné, dobre, tak ideme to zistiť. Drahý Ludvík, Drahá Katka, srdečne ťa zdravím. a ja teba. Ako bolo pod Tatrami? Pod Tatrami je vždy nádherne. Bolo nám tam veľmi príjemne, sú tam príjemní a skvelí ľudia. Niektorých sme stretli, niektorých sme aj nakrútili. A ako si videla, niektorých sme pozvali aj do Bratislavy. Pán starosta povedal, že príde určite. Toho máme istého? Myslím si, že áno. Potom tam bola pani, ktorá sa až roztriasla, keď ťa videla. To sa teraz sú mnohé dámy, dúfam. No dobre, ale príde sem do štúdia. Myslím si, že áno. Potom? No potom tam bol jeden pán, ktorý povedal, že je trémista a že nemá rád médiá. Ja som trémista a médiá mám rád a myslím si, že áno. A potom? Čiže on príde. Určite áno. Tak 1, 2, 3 a štvrtý pán povedal, že je trošku chorý. To som trošku aj ja, navyše mám niečo, čo sa nazýva cestný lišaj a napriek tomu som tu. Takže sme tu všetci, prišli všetci 4, pozvali sme Kolačkov, Poprad a Svit do Bratislavy a prichádzajú. Teším sa. Dobrý večer. Nech sa páči. Ops, dobrý večer, pardon. Nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás, nech sa páči. Dobrý večer, poďte si sadnúť. Dobrý večer, sadnite si u nás. No, úžasné, musím sa vám veľmi pekne poďakovať, že vlastne všetci ste prijali pozvanie, ktoré sme vám adresovali a všetci ste prišli takto do Bratislavy, aj keď teda nevyzeralo to zo začiatku veľmi nádejne. Takže vítajte. Ďakujeme. Aká bola cesta? Dobrá. Logická otázka, keď ste tu takto spolu, že čo vás spája, alebo prečo ste tu práve vy štyria? Už keď tak sme spolu, že tu sedíme, tak určite sa niečo spája s tým našim dňom úcty k domovu, ktorý robíme, alebo v našej obci. Aha. A vaša obec je? Kolačkov. Kolačkov. A vy tam žijete odjak živa? Prezrate. Áno. Aj ste sa tam narodili? Áno. Toto sú vlastne tiež naši rodáci, Áno. len sa odsťahovali. Nech sa páči, Ujo. Ja som sa narodil, ale ako 12-ročný som odišiel s rodičmi preč a vraciam sa po niekoľkých rokoch, každý rok, 10 rokov je tomu, kde sa vracame každý rok do Kolačkova. A takto sa vlastne spoločne stretávate. Áno. Aj vy ste rodák z tejto obce? Ja som rodak z Kolačkova, žijem v Poprade, pri mestskej časti Veľká. Žije sa mi tam veľmi dobre, máme tam niekoľko kostolov, veľa reštaurácií a máme aj cintorín máme vo Veľkej.
Teraz sme sa dostali na chvíľu niekde inde s Koláčkou, ale vráťme sa späť. Koľko máte duši, pán starosta? 1200. 1200, takže to je taká akože pomerne... Dosť taká veľká obec. A darí sa? Ako sa tam žije ľuďom? Tak darí sa, jak všade, viete, v tých menších dedinách, kde tie rozpočty moc nám nedovolujú, ale predsa, Čím sa tam snažíme. živia ľudia? Kde pracujú? Živia sa. Niekedy sa živili poľnohospodárstvom a drevorubáctvom. Teraz je to skôr o tom, že ľudia chodia za prácou preč. U nás nikdy nebolo družstvo. Je každý na svojom políčku, ešte doteraz. Ale už preč sa prestávajú, lebo tí starší len ostávajú doma a mládež Mladí idú do sveta. A vracajú sa? Aj máte takých, treba, že mladí ľudia si tam postavia alebo opravia domy? Tak vracajú sa, postavili mi 16-bytovú jednotku, ktorú máme obsadenú a stavajú aj nové domy. No dobre. No a teda vás spája takéto pravidelné stretnutie? Áno. A ešte k tomu by som chcela povedať, že tento pán vlastne je autor myšlienky tých klubov Koláčkovianov, čo to založil. A on bol tým autorom, že sa začali stretávať tí rodáci u nás. Nie je to moja myšlienka. Áno. Vlastne v roku 2003 som bol na návšteve u mojho strika Tomáša v Koláčkove a tam bolo mimo iné povedané, že koláčkovskí Trnavčania prejavili záujem stretávať sa alebo stretnúť sa v Koláčkove, pokiaľ by to niekto zorganizoval. Mňa táto myšlienka nejakým spôsobom zaujala, ale nepredpokladal som, alebo nemal som v úmysle zorganizovať len stretnutie v Koláčkove, ale naviazať na niečo, čo súvisí s určitou činnosťou alebo so životom našich predkov, samotných Koláčkovianov z minulosti. Naši predkovia od roku 1893 až do, môžeme povedať, až do doby, do 60. rokov, kedy začal premávať autobus zo Starej Ľubovne do Koláčkova, pokiaľ cestovali do sveta alebo prichádzali zo sveta domov, tak chodili pešo cez Gajník, to je taký les medzi Koláčkovom a Lomničkou, alebo medzi Koláčkovom a Podolíncom. Pešo ku vlaku do Podolínca, alebo od vlaku z Podolínca do Koláčkova, v akejkoľvek ročnej dobe, za akéhokoľvek počasia. Čiže vy ste vlastne chceli nadviazať na niečo, čo súvisí túto tradíciu. Tak potom sme to takým recesným spôsobom naviazali na to, že Koláčkoviania, ktorí nežijú v Koláčkove, ich rodinní príslušníci a ostatní, ktorí majú záujem sa toho zúčastniť, takým recesným spôsobom si pripomíname to minulé dianie, že sa stretneme v Podolínci a potom spoločne prejdeme, tí, čo vládzu, alebo čo majú záujem, prejdeme cez ten les, Gajník, z Podolínca do Koláčkova. Pán starosta už nechodí. Tak ja ich musím privítať. Vy ste domáci a vy čakáte, ako prídu. Tak čakáte, ideme do Podolínca, tam ich privítame, lebo tam sa stretnú z jednej strany od Prešova, od Popradu sa stretnú tam. Tam máme také posedenie pri kavičke ráno, pri jednom koláčiku, tak prídeme ich tam privítať s hudbou a oni sa vyberú na cestu a my ich čakáme, pripravujeme im doma zase privítanie a tak ďalej. Pohostenie a tešíte sa vlastne z toho stretnutia. Mne sa to veľmi páči, že niečo takéto vlastne funguje, že niečo takéto existuje a asi to musí byť úžasný pocit aj pre vás, keď vidíte, neviem, či tam chodí aj mladá generácia, či sa tam tak spoločne stretávate. Aj z Ameriky prídu, ktorí sú v Amerike, v Nemecku, v Čechách a vôbec na celom Slovensku. Prichádzajú tam každý rok a nás je tak od 30 do 50 ľudí, že sa stretneme. A ktorí vládzu, idú peši cez tie kopce a ktorí nie, idú autama a tamto sa stretávame. A to je sobota a nedeľa. Sobota a nedeľa, čiže je to také celovíkendové stretnutie. Tento samotný prechod, takzvaný prechod cez Gajník, sa koná v sobotu. A od roku 2007, po nastupe, alebo teda po zvolení pána starostu do funkcie a za aktívnej účasti predošlého obecného zastupiteľstva sa to rozšírilo aj na nedeľu. Áno. A v nedeľu vlastne je ten hlavný program, môžeme povedať, že až slávnostný program s názvom Deň úcty k domovu.
to znamená, ktorý začína s slávnostnou svetou omšou, pokračuje kultúrnym programom a potom voľnou zábavou. A kto sa stará o kultúrny program? Starám sa ja. Ja som v tom roku 2007 som bola ako zvolená za poslankyňu, keď bol aj zvolený pán starosta. A tak sme si, proste zišli sme sa v tom obecnom zastupiteľstve dobrí poslanci a tak sme si povedali, že keď majú inde slavnosti folklórne a u nás je veľmi dobrý hudobný aj hlasový potenciál, prečo my si nezaložíme niečo také. Založila som najprv spevackú ženskú skupinu, ktorá viac menej, to boli už naše babky, niektoré prababky. Potom sa k nám pridali dievčatá, o rok neskôr muži. A tak sme rozvíjali svoju činnosť. A tak si tam spievate z Koláčkové. No a kto si vás pozýva? Typy boli rôzne, ale určite niekto od Trnavy. A ten, čo chodí k nám rád. Rodak. A prečo si myslíte, že práve z Trnavy? Tak, že to nie je niekto, typy. kto žije v Koláčkove? To by sa mi zdalo logickejšie. Ja som myslel, že niekto aj z Bratislavy, ale skutočne prišli sme na túto myšlienku, že to iný nemôže byť, len z týchto ľudí, ktorí sa schádzajú každý rok, prichádzajú. Možno, že ich bude viac. Aha, možno, že ich bude viac, áno. S týmto pánom, čo myslím, že to on tam bude, 51 rokov som sa nestretol s ním. Vy ste ho nevideli 51 rokov? Ako je to možné? No, lebo ja som odišiel do Svitu, on do Trnavy s rodičmi a nebolo možné. Domov som už málo chodil tam, lebo rodičia už tam nebývali. Jasné. No a na tých stretnutiach sa vám nepodarilo nejak? On nechodil až neskôršie. Aha. Neskorší ročník začal chodiť. To by bolo unikátne stretnutie po 51 rokoch, ale uvidíme, či tam bude on, či tam budú nejaké ženičky spievať, alebo čo tam bude v krojoch, to by bolo pekné. Každopádne nebudem vám ani potvrdzovať, ani vyvracať to, čo si myslíte. Užite si to u nás v Pošte pre teba. Ďakujeme. Sme to vedeli. Dobrý večer. Dobrý večer. Keď vás môžem osloviť priatelia, rodáci, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. To moje pozvanie vyplýva z toho, že chcel by som sa vám poďakovať, najmä Janko, za tú režiu celú, ktorá prechádza tých 10 rokov a to, ako on je. Pán Martin, tebe za to, že si takou živou vodou k tomu. Pán starosta, tebe srdečná vďaka za všetko, lebo predsa si priateľom nás všetkých. A Marienka, tebe za tú kultúru, o ktorú sa ty v Koláčkove staráš. Zároveň by som chcel cez vás poďakovať všetkým rodákom z Koláčkova, ľuďom, ktorí tam bývajú, ale zároveň chcel by som poďakovať dostojnému pánovi farárovi. Srdečne vďaka vám. Ďakujeme aj my. Tiež celého srdca za to pozvanie. Nemôžem rozprávať, mi prišlo ľúto. Ujo, ďakujem aj ja, ale nemuseli ste si robiť takú námahu. Stačilo, keby ste nám boli poďakovali v Koláčkove. Dúfam, že v auguste sa stretneme a ďakujem aj ja. Jurko, držíme ti palce. Nie sme hodní tohoto pozvania ani verejného poďakovania, ale teší nás to. Ďakujem pekne. No, myslím, že od dnešného dňa bude Koláčkov oveľa populárnejší ako doteraz. A môže k tomu prispieť aj to, že tú stenu dáme preč. Áno? Stenu dáme preč.
chcete, som si bol istý. Všetkým som povedal. A Janovi. Nikto iný nevie. Ďakujem. Ďakujem veľmi. Môžem ešte niečo prezradiť? Áno. Toho pána som ja nevidel najmenej 56 rokov. A nie je to úžasné, že po toľkých rokoch, po vyše 50 rokoch sa tu takto stretávate. To je úplne fantastické. Inak prišlo dosť veľa vašich rodákov. Môžete sa nám ukázať? Postavte sa, ktorí ste z Koláčkova. Wow. Ďakujeme pekne. Pokojne si sadnite. Takže to je všetko. Nie, pani Katka, nie je to všetko. Už sme síce Ujovi poďakovali za pozvanie, ale keď on si dal tú námahu, že nás pozval tu do Bratislavy k vám do štúdia, tak aj my máme pre neho jedno prekvapenie. A teraz ale to je aj prekvapenie pre mňa. A čo sa tu bude diať? To uvidíte aj vy. Dozviete sa. Tak poďme na to. Veľmi pekne ďakujeme. Úžasné prekvapenie. Potešili vás? Veľmi, veľmi milé a aj srdco tak priateľné. A blízke. Nemám slov. Dobre, no mne sa to tiež veľmi páčilo, už dávno som si takto nezatancovala, naozaj. No tak vám chcem zaželať do Koláčkova všetko dobré, všetkých pozdravujte, no a ďalšie krásne stretnutia. Takže ďakujeme pekne, majte sa fajn, všetko dobré. Ďakujeme pekne a dovidenia.